Hlavne, že každý večer si hovorím, dnes pôjdem skôr spať. Koľkože hodín? Jedna. No, tak to už vidíš, komu sa chce odličovať. Maximálne, čo urobím, je, že si umiem zuby. Zuby umyť a spať. Čo to odličím? Vlčenými obrúskami, to musí stačiť. Aspoň si ráno trošku pospím a nebudem si musieť líčiť oči. Takže tak. To je únava. Oh, konečne postiel. Dobre, takže zajtra budíček stávame. To stíham, všetko dospím, paráda, všetko tak, ako má byť. Čo? To je toľko hodín? Ja som zase zaspala. Rýchle oplachnú tvár iba vodou, na nejaké umývanie nemáme čas. Super, oči si nemusím aspoň líčiť, tarara, tarara, to máme veľmi rýchlo za sebou. Nič, rýchlo, zuby umyť, kde mám košelu, nejakú gumičku. Bože, čo urobím s týmito vlasmi? Oh, sakra. Oh, rýchlo nejaké bebečko hodím, nech teda aspoň ako vyzerá k svetu, že áno. Utekám, hlavne nezabudnúť kabelku a peňaženku, že áno. Dobre, dievča, dnes je nový deň, máš čas, ideš si urobiť skincare tak ako treba, tak ako to vidíš na všetkých tých Instagramoch, YouTuboch, ako ti to hovoria. Ideš na to, máš všetko nakúpené. Tak, keďže včera som tu pleť riadne zanedbala, dnes ju poriadne prečistím. Peelingy, chemické, mechanické, všetko ako má byť. Tuto tieto pupáky, všetci vravia, že to BH a je na to najlepšie, všetko si dám. Masku, lebo však do hĺbky treba vyčistiť všetky tie pory, potom si dám hydratačnú masku. Presne ako to majú všetky tie influencerky. Tak, keďže všetci hovoria, že tie niacinamidy, aha, peelingy, BHA peelingy, ani tomu nerozumiem, čo to je, sú najlepšie. Tak si dodám všetko naraz, aby som mala bezproblematickú pleť, keďže trpím na akné, mám uhry, rozšírené pory a moja pleť je úplne hrozná. Tak aspoň na ten čas nech si urobím takú riadnu kúru všakže. Ešte, že to nebolo drahé, dúfam, že to bude fungovať, lebo ma porazí. Ako to bolo? Najprv peeling, potom maska? No, dajme tomu, táto maska by mala byť výborná na problematickú pleť, na pory, všetko to, čo ja potrebujem. Skincare, skincare, skincare. No a keďže tu pleť mám teraz samozrejme celú takú stiahnutú, dám si pre istotu aj hydratačnú masku. Prečo nie? Všetci hovoria, že tieto textilné sú najlepšie. Koľko píšu? 15 minút? No, ja si ho nechám asi pol hodinu, však čím dlhšie, tým lepšie, nie? Tá pleť bude úplne, že super zhydratovaná. Takže kokosová hydratačná pleťová maska. Teraz všetci odporúčajú tieto tonika alebo tonery od Geek & Gorgeous, tak som si dovolila si ich kúpiť. A myslím, že teda teraz asi, keď som celá omaskovaná, by som si ich mala dať opäť, sú že vraj výborné na pory a na akné. Čo ja potrebujem samozrejme. Predpokladám, že sa to má dať asi na tampón a teda s tým prebehnem celú pleť. Tak, tam si je to druhé, lebo však hovoria, tuším, že jedno je dobré na výrážky, druhé, že je dobré na tie čierne bodky, asi nepamätám, čo je na čo, no tak ich pre istotu dám obi dva. Keďže šetríme prírodu, nebudem ani meniť tampón na čo, dám to všetko na ten jeden. A čo teraz? Teraz by som si asi mala dať nejaké sérum. No a všetci strašne odporúčajú tento niacinamída, táto kyselina salicylová. Pfff, netuším, ktoré si mám dať prvé, druhé. Už teraz mám pocit, že tá skincare rutina trvá 300 hodín. 3 hodiny tu strávim tým, aby moja pleť bola lepkavá, nebudem si dávať ani krém, na čo, už mám toho dosť, idem spať. Tak, druhý deň, no pozrime sa na to, v akom stave je moja pleť a teda je to nič moc. Ja som to presne vedela, nakúpim si všetko ako treba, ako to všetci odporúčajú, používam to tak, ako to treba. Moja pleť mala dobrých 7 hodín na to, aby ma zbavila všetkých uhrov, akné, vrások a čo sa stalo? Nič. Ja som to presne vedela, toto je škoda peňazí, škoda môjho času, všetko to hádžem do koša, absolútne to nefunguje, podľa mňa všetci odžubávajú a je to čisté klamstvo. Dobre, posledný produkt, ktorému dávam šancu, je tento retinol. Vidím, že to všetci všade používajú, že vraj je to nejaká strašne super ingrediencia, či čo. Takže, ako to robia tie baby na tom Instagrame? Pekne takto pipeta na líco, na druhé líco vytlačiť, na čelo a rozotrieť. A malo by to zaberať na akné a vrásky, takže posledná šanca, pokiaľ mi potom to do zajtra nezmiznú všetky moje pupáky a tieto 4 vrásky, ktoré mám, tak to končí v koši. Teraz je moja pleť kompletne lepkavá. Nemyslím si, že to takto má byť, podľa mňa zase všetci odžubávajú, že majú z toho úplne super pleť a je to čisté klamstvo. Všetci hovoria, že sa má používať krém s ochranným faktorom, keď chcem používať ten retinol, tak dobre, aj keď vonku je dnes totálne zamračené, tak si dám 15, to by snaď malo stačiť, lebo akože na čo si budem v zime dávať opalovací krém však, že keď sa proste nejdem opalovať, celý deň sedím v kancli pri okne, na čo? No a dobre, ukáži, jak to robila tá Gwyneth
Paltrow. Iba poťupkám na časti, kde mi dopadá slnko a to by malo stačiť, takže som spokojná, dnes som mala čas na túto skincare rutinu. Zajtra moja pleť musí byť tip-top, inak končím so všetkým. Neverím nikomu. Čau.